Zdravím poslucháčov 365-ky, dneska je tu tvoj Bohuško zase, dneska je 21.3.2012 a my som boli s Helčou v meste vonku a o tom ti teraz asi niečo dám, takže ty spí, jo? Dnes som tu kámo turista, behám s foťákom po blave, čo stena to tego, čo tego to štýl, tak jak si metafory, je proste rým. Doba SVR, mutant či dolár, dávajú na steny kvalitný tovar. Na pohľad ma baví, ulica blaví, tak ako vravím čul, keď vidím na Slavín. Devín, aj hrad, aj celé mesto, čul som divák a nie hercom. Unavený padáme po drsnom výkone, ale okrem toho sa cítime výborne. V centre, aj v prírode, všade, aj na záchode, tak si varím kafe a nahrávam ti toto. Dneska bolo krásne, mám mŕte foto, suveníry, kraviny, nech žijú spomienky, až budem dedo, napíšem poviedky, čo si píšem delník, veselý jak debil. Keď mám trocha voľna, tak si lietam jak v nebi, neriešim nič, slobodou sa liečím. Nech ma zas pohltí mestský režim, toť odo mňa všetko, zajtra dáme ďalší výlet. Gabčíkovo Naďmároš nám na dlani príde, majte sa krásne, lebo dnes bolo fasa. Zdraví tvoj boho AK365 klasa. Jo, tvoj Bohuško, takáto pánková one man show na mikrofón z kompu. Maj sa pekne. Vidíme sa zajtra a pozajtra už bude show zo štúdia, môžete sa tešiť, ešte deň to so mnou vydržte a vidíme sa a počujeme. Ahoj, ahoj, lúči sa Bohuško, čau. Tak ahoj.